Je tu 67. kolo rondovog kvízu. Mám dva životy. Začínam nebezpečnou odmenou. Je to iba jedna ľahká úloha, tak by som to mohol prejsť. To napísal román Utrpenie mladého Werthera. Johann Wolfgang Goethe by to mal byť. Dobre. Máme 1000 rondónov. A pretože to kolo práve začalo, sme pomerne vysoko, dokonca v zlatej úrovni. Jedna nápoveda, tri ľahké otázky. Čo nasleduje vo futbale po faule v pokutovom území? Penalta. Na akej strane sa jazdí v Anglicku? U nás na pravej, v Anglicku na ľavej. Kto sa stal prvým americkým prezidentom? Washington. Päť ťažkých úloh. No. Akým písmenom je označovaná meď? Cuprum, takže CU. Kto režíroval film Trainspotting? Danny Boyle. Čo robí seismograf? Meria zemetrasenie. Ktoré číslo príde na miesto otáznika? No. 4 a 3 je 7 a 2 je 9. Spodná je 12. Tipujem, že na konci využijem hlasovanie ostatných, ale najskôr sa pokúsim niečo tu nájsť. Ale čo? 4, 3, 2, 4, 2, 5, 3, 1. Netuším, o čo by tu mohlo ísť. Zatiaľ žiadnu pravidelnosť nevidím. Stredný riadok 5, 7, 15, 16, 17, 24. 24, tu je 12. Na vrchu 9. Šesť, jedenáct, štrnásť, pätnásť. Sú to násobky trojky všetko. 9. Tu bolo 15, 6. 9, 15, 24, 12. V tejto strane ako keď to šlo po šiestich. 9 a 6 je 15, nie po 6. 6 a potom až 9 pribudlo. 9 pribudlo. Ale tuto je z 24 zase iba 12. 12. Tuto rástlo 6, 9, 3 a že by to klesalo. Dáme nápovedu. Dvojka. Nie, osmička je maximálne. Osmička. Takže ideme to sčítať. 3, 4, 10, 18. 24, 18, 12. No to 4, 18, 12. Tam to šlo po šiestich dole. Že by. Hlavné mesto Maďarska, Budapešť.
Stále sme v zlatej úrovni, ale klesáme. Ostatní sú šikovnejší. 4 ťažké otázky. Aká farba nie je na nemeckej vlajke? Modrá tam nie je. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Či nejako súvisí ten tvar s tým výsledkom? Alebo je dôležité iba umiestnenie? To je štvoruholník. Peťuholník, šesťuholník. Aj tu je šesť, myslím. Trojuholník. Štvoruholník. Štvoruholník je 10. To je zatiaľ jediné, čo tu vidím. Keď je kruh, že by najväčšie číslo, ale to je úplne 9, 10, 11, 12, 13. Opäť použijem nápovedu. 6. Prečo 6? Počítam, že to bude pravda. Ešte sa mi nestalo, že by táto napoveda zlyhala, ale prečo 6? 6 plus 12, 18, 27. Takto je to 32. Takto je to 35. Keď tam dám tú 6, 18 plus 9, 25. Prečo 6? Netuším. Dám 6. Kto nepatrí medzi hlavné hrdinky seriálu Sex v meste? Tú sériu nepoznám. Miranda, Kerry, Samantha sú tam. Ktorý spievák vydal album Bratšičku zavírej vrátka, Karel Kryla. Dva životy zostávajú, ale míňajú sa nápovedy. V akom športe sa stretneme s pojmom home run? V baseballe? Superman je novinár s menom Clark Kent. A stále okolo tej 400 som. A poveda vymeniť otázku. Ktorá spevačka hrala hlavnú postavu v seriáli Hannah Montana? Že by táto. Na koľko víťazných setov sa hrá volejbal? Na 3, myslím. Seriál Sex v meste sa odozdáva v meste New York. Ja dal by som New York. Využijem nápovedu. New York. Frontmanom Kabely Kabát je že by Pepa Vojtek. Ktorý z uvedených štátov nepatrí medzi štáty Latinskej Ameriky? Spojené štáty americké. Spevák Patrik Vrbovský, to je Rytmus. Získanie statených životov, no to by bolo dobré. To by predložilo toto video. Koľko medailí získala česká reprezentácia? O tom nemám ani tušenia, takže dám vymeniť otázku. Ktorá z uvedených krajín nepatrí medzi krajiny Commonwealthu?
USA. Aké náboženstvo prevádza v Grécku? Pravoslavné kresťanstvo. Ešte jedna. Koľko zápaliek treba premiesniť tak, aby nová rovnica bola tiež správna? No. Môžem urobiť z nejakého čísla z toho prvého osmičku. Toto by som presunul 7, 8 minus 3 je 5. Len treba premiesniť, to by som musel túto jednu niekde dať preč. Alebo urobiť z toho 5 plus 3 je 8. 5. To znamená, by som toto musel dať sem. Len ako tú osmičku, keď už nemám. To vyhadzujem iba jednu. Čo môžem urobiť? Ako zmeniť číslo z prvého peťku? Z trojky, čo môžem urobiť? Osmičku. Že presuniem tam aj toto, aj toto. Jednotka sa robí potom takto. Takže dve by som presunul a z toho tu urobil plusku. Takto, keď jednotka. To potom vychádza, že 3. 1 plus 8. No to čo to robím? Využijem napovedu. 1, 8. Fúha. Dá sa tu niekde 1 presunúť. Á, 3 plus 3 je 6. Toto sem aj to 6, takže 1. Dobre, životy mám, ale nemám nápovedy. Nebezpečná odmena. Získanie stratených životov. To nepotrebujem momentálne. Ktorá si to krajina má na vleke žltú farbu? Holandsko nie, Polsko nie, Belgicko. Chemická značka označuje vodík. Toto som nepotreboval. Nápoveda sa zíde. Koľko kostí má dospelý pes? 271 až 282. Do ktorej medzinárodnej organizácie nepatrí Česká republika? No, tako North America. Takže dáme nafta. Nafta. Ako sa volá manželka najvyššieho gréckeho boha Dia? Grécka Hera alebo Athena? Hera dáme. Ale okolo 400. Teraz to má zmysel získať jeden život naspäť. Ale 4 ťažké otázky. 15 rokov vysielala TV Nova hitparádu, ktorú moderovala okrem nich aj Teresa Pergnerová. Ako sa volalo? Sedma? Alebo čo? Dáme sedma. ESO. ESO. To nepoznám. Čo je základným zákonom Slovenskej republiky? Ústava. Ako sa volala početná rodina vo filme Marečku, podejte mi pero Mujerovi? Na ktorom poloostrove sa nachádza Bulharsko-Balkánsko? Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Trojka je tu trikrát. No. 10.
je 7, 9, 11. O jedno viacej. 5, 8, 10. 10, 10. A tu 11. Nie, 11, 13. 5, 7, 9 a 4, 13. Dokopy 18. Tu je to dokopy koľko? 14, 3, 6, 4, 3, 12, 13. 13, 18. 13, 18. 10, 13, 18. No, nemám žiadnu nápovedu, nemám žiadny nápad. Opäť, ak niekto toto video pozerá a vie riešenie týchto číselných hlavolamov, nech mi napíše. Nie je dokonca. Sú tu malé čísla, v každom je 3, 3. Pomerne malé dám 5, aj keď neviem prečo, 9. 9. Prečo 9? Plus 5 je 8, o jedno väčšie, ale 9, 3x3, 9. Netuším prečo. Krstným menom, ako sa volá krstným menom, taliansky tenorista Pavarotti Luciano. Ktorá hlavnú úlohu, alebo hlavnú rolu vo filme Statočné srdce Mel Gibson. Aká rieka preteká Viedňou, Dunaj. Stále v tej istej oblasti sa pohybujem. Hlavné mesto Nemecka, Berlín. Kedysi bol Bonn. Koľko žltých koliesok má byť na miesto otáznika? Klesajú o 1, 3, 2, 1. Len čierne. Tak dá sa tá trojka nejako 6. A tých vonkajších je 3, 6, 7. Vonkajších je 8. 3, 8. A tu ich je 5. 8 minus 5 je 3. Pasuje. Teraz vonkajších 2, 4, 7. Minus 5 je 2. Že by tak. 3, 5, 6. Vonkajších je 6. Vnútorných 2. 6 minus 2 je 4. Hlavné mesto Nemecko. To bolo pred chvíľou Berlín. Spustiť úlohu. Nápoveda sa zíde. Ktorý vitamín podporuje výrobu zrakového pigmentu rodopsínu? Vidieť. Vitamín A treba. ...350 sa blížime. Ide iba o rondóny, takže... K upaleniu Jana Husa došlo v roku 1415. Opäť doplňte číslo sem. Akú mám vymeniť túto otázku? No, pravdepodobne to vymením, lebo netuším, čo by tam mohlo byť. Rovnaké sú účty. 5 a 8 je 13. Idem to ináč, aby to bolo ľahšie. 20, 25, 33. 33. Tak je 38, 33, 42. 33, 42.
tu 8, 12, 60, 33, čo tam nevidím žiadny vzťah. Je vzťah medzi tými číslami nejaký. 5 minus 2 je 3. 48 minus 22. Netuším, mením otázku. Moc som si nepomohol. Ktoré písmeno chýba? Nie sú to názvy mesiacov. Ako je po česky leden, latunený leden, potom je únor, nie? Pondeli, úterý, streda, čtvrtek. Ani to nejako nejde. Sa sama. Premeniť tie písmena nejako na čísla. A jak to mi nič nehovorí. Typneme si čo. Laká ma ten mekčen tam dať. Dám mekčen. Malo byť N. Prečo? Netuším. Koľko mám životov posledný? Najväčším mestom USA je, že by bolo New York najväčšie. No, ktoré číslo chýba? Tak čo sa s tými číslami mi robí? Oproti trojnásobok nepasuje to pri už pri ďalšom. Nemám žiadnu pomoc, takže asi tu skončím. 12, 4, 8. Alebo 8 deleno 4 je 2, 2 krát 6 je 12. No to je tu, ale už to nejde tu. 38. 32 deleno 6 je 7. Nepasuje tu. Šestnásť, štrnásť, štrnásť, o mnoho väčšie. Šestnásť, dvanásť, pätnásť. No, aký vzťah je medzi tými číslami. Či len vzťah je medzi tými číslami v kruhu, alebo medzi kruhmi navzájom, to netuším. 34, 46, no jedno menšie, no to pasuje tu, ale nepasuje to zase pri iných. 34 plus 12, 46, 47. Opäť netuším, o čo tu ide. Štyridsať doma, deľa na 8 je 7. No kto by to šlo? 42 deľa na 8 je 7, krát 6 je 42. Dvanásť, ano, šesť je dva, dvakrát štyri je osem. Takže niečo vydeliť a potom vynásobiť. Dvanásť, ano, šesť je dva. 47 nemôžem deliť, 34 je dvanásť, sedem. Čo tu môžem čo deliť? No tam, tam, typnem si.
14. Mala byť 13. Prečo? Netuším. A končím, pretože už nemám žiadny život. Som v prvej 500 zlatá úroveň.